Jazda na kolobežkách začína. Driftíky bude. Natáčam. Počkajte, chvíľku zastavíme. Aďo, stoj. Počkajte. Prepneme si, my si musíme akože vypnúť video na chvíľku vám a dávame vám na ďalej, ale zapneme stabilizáciu. Počujeme ďalej. So stabilizáciou ideme na to. No, máme stabilizáciu, takže bude to možno aj lepšie. Čo? Odtá je to. Ja nejdem tady. Ja mám jednou rukou riadím, pozrite. Dyk. Je to podľa vás lepšie s tou stabilizáciou? Wow, wow. Wow. Tá co si slepý? Čakajem pre teba. Skúsenie vodiť. Presne. O! Poď. Wanna race? Whoa. Get out, bro. Get out. Poď. Whoa. Wait. Dobre, počúvajte, niečo som našiel a ukážem vám to hneď teraz. Ale stopíname na chvíľku. Pokračujeme a chytám. Wow, ty kokos, ale taký dobrý, joj. I pôjdeme už stabilizáciu. Splesníme mi. Hopa.
Jops. Ježiš, som ani nevidel. Ej. Tak to si výborne ho. Poďme teraz naspäť. Tam ho naháme. Ideme naspäť, že super. Dobre, poď normálne, ideme, počkaj, idem. Počkaj. Máme jednotku. Že ja tu od teba prejdem. Daj takto ma. Čo myslíš? Že ja tu od teba prejdem. Takto na tape a hýba. Dobre. Nie na mňa. Takto ja pôjdem. Dobre, choď už, poďme. 3,000 years later. Wow. Ty voli, počkať. Wow. OK, prečo mám nazerať z okúka? Dobre, nevadí. Počkať. OK. Tam kamera. Nevadí. Tam býva riaditeľ. Nebýva, ale má tu kameru. Kde už poďme. Pridaj. Ty vole, tak ten jeho šunt, ja idem na polku plynu a mu nevládze. Pipsi. No poď, takže končíme. Dovidenia.